O deň neskôr sme zavítali do Trnavy. V telocvični AŠK Slavia viedol podobný seminár Masatomi Ikeda z Japonska. Masatomi Ikeda Sensei je vyslancom Hombu Dojo v Japonsku, čo je škola zakladateľa Aikido, a je nositeľom stupňa technickej vyspelosti 7. dan. Je učiteľom tradičného Aikida a z jeho vyučovacích metód je to každému na prvý pohľad jasné. Podoba techník dnešného umenia s riešením základných životných situácií v minulosti nie je náhodná a japonský učiteľ ich neponechal nevysvetlené. Od praktických ukážok, napríklad sadenia ryže a zlého vplyvu tejto činnosti na chrbticu robotníka, až po vzpriamený postoj japonského samuraja s uvedomením si centier jeho psychickej a fyzickej energie, sa po logickej priamke vždy prepracoval najprv k pochopeniu a v zápätí aj k nacvičeniu predvádzanej techniky. Ani on nám neodmietol odpovedať na niekoľko otázok. Dove in Tokyo? Že v Tokiu prvýkrát videl Aikido? Deciso, io sono fortunato. Poprvý raz som sa stretol s Aikidom v Tokiu, kde som mal možnosť vidieť samotného zakladateľa tohto umenia, majstra Ueshibu Moriheiho. Videl som ho, ako pracuje, ako žije, a od tohto momentu som sa rozhodol, že Aikido je mojou životnou cestou. Ho deciso v tom momente sa rozhodol robiť Aikido. Na Slovensku som po tretí raz, ale z roka na rok tu vidím stále väčšie a väčšie pokroky. Stále viac ľudí si osvojuje toto umenie a myslím, že aj po organizačnej stránke je to vynikajúce. Majster Ikeda sa potešil, že na tréningu videl aj deti. Jeho dojo v Zürichu trénuje deti už od 8-9 rokov, no za ideálny vek považuje 14-15 rokov. Na Slovensku existuje viacero samostatných organizácií Aikida. Na otázku, či by nebolo lepšie ich zlúčiť pod jednu strechu, pán Ikeda odpovedal, že čo organizácia, to iný názor a v tejto klíme to prakticky nie je možné a momentálne ani potrebné. Súčasťou seminára boli aj skúšky na stupeň technickej vyspelosti 1. dan. A ako také skúšky vyzerajú, sa teraz pozrite s nami. Ja vám iba prezradím, že obaja aktéri, Robert Pataj aj Karol Olejník, ich úspešne splnili a od nedele majú aj oni právo nosiť hakamu. Ale o tom už niekedy na budúce.